Tak, a teď začneme počítat, jo? 1, 2, 3, 4, 5. Takže Viktor, Vikinko. Šúkali ste? Ne. A ty si ho niekedy držala? No jasné. Jaký Robo? Máš matikár, ne? A ty čo sa tak maluješ? Že príde Robo? Asi sú všetky do vás trochu zamilované, nie? Mal taký čierny kabát a bolo to po piči. Fakt super. Pridal som si teraz nových študentov. On príde tiež? Pamätáš si to? Nezaťahuj do toho Bohdana, dobre? Tak tlač. Čo? Chod do piče. Počuješ ma? Chod do piče! Svokry! Čo ti je? Toto sú vážne obvinenia. Chceš ma nasrať? Lebo čo? Chceš ma nasrať do piče? Dosť? Máme ti to pripomenúť? Sa zabíme. Treba to podchytiť včas. Prosím vás, prestaňte. Je to dosť husté. Také zamotané. Počúvaj, čo sa stalo?